V hlavných úlohách v slovenskom znení Dagmar Sanitrová, Miroslava Belancová, Juraj Predmerský, Michal Halon, Vanda Ružičková, Michal Domonkoš, Jana Wagnerová, Tomáš Horvát, Alžbeta Dvoranová, Martin Hronský a ďalší. Emir, kamoško, práve veziem Gulsum k mame. Ak máš čas, zastavím sa u teba. Feriha odišla. Čo? Je vonku úplne sama, Koraj. Nájdi ju. Emir, prečo ju nehľadáš ty? Kam išla? Ja nemôžem, nech ma Allah potrestá. Koraj, prosím, nájdi ju. Gulsum, zavolaj Ferihe. Niečo sa stalo. Hneď ju vytočím. Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. Nedostupná? Čo sa stalo? Netuším, Gulsum. Netuším. Kore, tam je Feriha. Allah, dobrý, kto vie, čo sa stalo? Mne je to jedno. Vôbec ju neľutujem, teta. Aspoň konečne vidí, koho si vzala. Mehmed, buď už chvíľu ticho. Braček, kam mohlo ísť to dieťa o takomto čase? Nezdvíha ani telefón. Prečo nič nerobíme? Poďme ju hľadať. A prečo by sme ju mali ísť hľadať? Nech ju hľadá jej manžel. Možno ju vyhnal z domu preto tehotné dievča, Mehmed. Braček. Braček je príliš mladá. Nemôže byť sama na ulici. No tak, čo ak sa aj tam vonku niečo stane? No povedz. Ak to vydržíte, tak si tu sedte. Ja ju veru idem hľadať. Sed na mieste, Hatidže. To nie je tvoja starosť. Má manžela. Nech ju hľadá on. Thank you.
Feriha, určite ti je chladno, uvarím ti čaj. Tak, možno aspoň vodu? Poď do kúpeľne, opláchnem ti tvár, dobre? Feriha. Idem sama. Feriha. Feriha, Emir ťa udral. Emir? Je s vami. Áno, je. Čo si jej urobil? Je mi úplne ukradnutá. Nech si obaja robia, čo chcú. Haló? Čo? Gulsum, to si ty? O, našťastie. Áno, dobre, dcérka, ráno sa porozprávame. Braček, Feriha je u Gulsum, našla sa. Posteľ je pripravená, ak si chceš pospať. Myslíš si, že po tomto všetkom dokážem zaspať, Hatidže? Vieš, moja dcéra sa namočila do svojich klamstiev. A prečo? Pre priezvisko ľudí, ktorí nami pohrdajú. Pozri sa. Uteká z domu manžela a nemôže sa vrátiť do domu svojho otca. Ale braček, nepovedal predsa jej manžel, že na nej aj tak nikomu nezáleží. A čo povieme Zehre? Povieme jej Vary, že Feriha utiekla sama v noci a my sme tu iba nečinne sedeli a nepokúsili sa ju ani hľadať. Nech sa na to Zehra nepýta nás, ale nech sa opýta svojej dcery. No, dobre, braček, ale čo budeme robiť? Pozri. Ty chod zajtra ráno Gulsum. Posaď si ju oproti sebe a povedz jej, že si taký život vybrala sama. A musí niesť svoje bremeno. Odteraz je jej miesto iba pri manželovi. Povedz nám, čo sa ti stalo. Uľaví sa ti. Poď radšej von. Musím ju vidieť. Teraz ešte nie. Neviem, ako som to mohol urobiť. Stratil som kontrolu. Choď domov. Oddýchni si. Feriha tu zostane s nami. O chvíľu pôjde spať. Ja ju musím vidieť. Koraj, musím ju vidieť. Ako jej je? Emir, radšej choď. Choď. Obaja potrebujete čas. Ráno ti zavolám. Feriha, neporozprávame sa. Dobre, ako chceš. Tak ja idem hore.
Feriha, ty si nespala? Už som vstala. Ani ja som nemohla zaspať. No tak pohovorme si pokojne, kým je Koraj hore. Vyrozprávaj sa, uľaví sa ti. Prečo ťa udrel? Gulsum, na nič sa nepýtaj. Pohádali ste sa kvôli tej ženskej? Nie je to jedno. Naši ťa asi videli, keď si utekala z domu. Neviem, nepamätám sa. Dobré ráno. Dobré. Vonku je pekne. Otvorím okno. Feriha? Je tu Emir. Asi tu bol celú noc. Spal v aute. Feriha. Dobré ráno. Feriha už vstala? Povedal som ti, aby si išiel domov. Aby si sa trochu pozbieral. A ty nocuješ v aute. Čo ti mám povedať? Musím vidieť Ferihu. To dievča je na tom veľmi zle. Nechce sa s tebou stretnúť. Mal by si to pochopiť. Oddychni si. Ona potrebuje čas. Musíte sa z toho spamätať. Ja nemôžem, braček. Emir! Emir! Feriha! Feriha! Prosím, odpusti mi. Feriha, neignoruj ma. Emir. No tak. Emir, poďme. Poď. Gulsum, nechcem o tom hovoriť. Som v poriadku. No tak poďme, braček, prosím. Emir, nepôjdem naspäť, kým tvoje auto neodíde preč. Ako som to mohol urobiť? Choď a oddychni si. Pozbieraj sa. Ničoho sa neboj. Ja ti zavolám, sľubujem, dobre? Ani neviem, čo cítim, keď sa na neho pozerám. Také zlé to nebolo ešte nikdy. Vyzerá veľmi zlé. Vidieť, že ho to mrzí. Feriha, čo keby si mi len povedala, prečo ťa udral? Povedala som to, čo nechcel počuť. Čo? Čo také si povedala, keď ťa dokázal udrieť? Necháp ma zlé, ale dokázala si sa povzniesť dokonca aj na tú tehotnú žensku. A teraz pre jednu facku. Prepáč. Nie pre jednu facku, Gulsum.
Pre facku, ktorú mi dal Emir, som stratila, v čo som verila. O, poď. Tak, dobre. Chod sa pripraviť, vezmi si veci a poď, aby sme nemeškali. Pohni sa. Kam idete, teta? Budete jej behať za zadkom? Nestaraj sa o to. Myslíš si, že budeš rozkazovať svojej tete? Nech za ňou behá ten jej úžasný manžel. Mehmet. Počul si, nestaraj sa o to. Ty nikam nepôjdeš, pochopila si? Ale no, tak choď už do tej práce. Tak čo, nepodarilo sa? Nedokázal si ju priviesť naspäť? Už si spokojný. Uhni mi z cesty. Už idem. Neboj sa. Tá, ktorej hovoríš manželka, pre nás nie je nikým. Je mi ukradnutá. Len aby ste si náhodou nemysleli, že sme detský domov. Raz sa pre ňu naše dvere zavreli a zostanú zatvorené. Pamätaj si to. A za jednu noc sa zosypal, vidíš to? No, poď, poď, poď. Staraj sa o seba. Počkaj, idem aj ja. Prepáč, ale sama nikam nejdeš, Feriha. Gulsum, prosím ťa. Chcem sa iba poprechádzať, prosím. Nezdvíhaš nikomu telefón, nepustím ťa samú von. Neboj sa, ja sa vrátim. Počkaj, sľubuješ, že sa vrátiš? Mm. Synček, prezerá si tvoje fotografie aj ocko? Ach, synček. Nechcem prerušovať váš rozhovor, ale môžeš si obliecť niečo normálne? Veď k nám prídu hostia, čo keby si sa zatiaľ aspoň trochu upravila, hm? Takto sa cítim dobre. Príde pani Aysun. Povedz, chceš ju Vary privítať v takýchto otrasných teplákoch? Myslíš si, že sa môžeš zanedbávať, keď si tehotná? Okamžite sa prezleč. Mňa vyparádiš ľahko, ale ako vylepšíš byt? Čo keby si sa radšej starala o seba, drahá? Snažíš sa zbytočne, mama. Všetci vedia, že na tom nie sme ako predtým. Myslíš si, že oni na to neprídu? Predstierať silu nebolo nikdy zbytočné. Ešte stále sedíš? Povedala som, aby si sa prezliekla. Choď rýchlo, choď, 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 rýchlo. Šup. No. Ah, vítajte, pani Aysun. Je to pre nás veľká česť. Nech sa páči. Poďte ďalej. Ruja sa práve chystala, že si zahryzne niečo sladké. Prosím, poďte ďalej. Prepáčte, ale služobníctvo má dnes voľno. Bežne v takom prípade nepozývame hostí domov, ale... Ruja sa dnes necítila dobre. Preto sme sa neodvážili ísť von. Nestojte, prosím, nech sa vám páči, poďte. Ó, dievča. Feriha tu nie je. Povedala, že sa chce trochu prejsť, ale o chvíľu sa vráti. Počúvaj. Gulsum, kým príde Feriha, musíš nám porozprávať, čo sa vlastne stalo, dieťa. No, pohádali sa pre tú tehotnú ženskú?
Ale mama, Emir aj Koraj si myslia, že to tehotenstvo je iba podvod. Dievča, bez ohňa preca nie je dym. Nepodaj sa, rozvádzajú pre tú vec s tehotenstvom. Nie, nerozvádzajú sa. Vravím, Emir aj Koraj tvrdia, že to tehotenstvo je obyčajný podvod. Tak, čo sa stalo, keď utiekla, hm? Tá šatka mi ide na nervy, do čerta s ňou. Ušla, lebo je hlupaňa. Neodpustí mu to. Posúva svojho manžela inej žene a ešte ho naservíruje na podnose. Povedz, nosí aspoň prsteň? Prsteň nosí. Aj Emir nosí svoj, videla som. To je milé. Nepáčila sa vám otázka s prsteňom, čo? Tak mi prosím ťa vysvetli, čo sa vlastne medzi nimi stalo. No, ako by som to povedala. Emir udrel Ferryho. Čo? Takí sú chlapi. Nedokážu ovládať svoju hrubosť, dcérka. Ako len mohol udrieť to malé kuriatko? Tetuška, a to je v poriadku, keď si dovoľujeme Hmet a Ujoriza? Ani to nie je v poriadku. Keby si len vedela, ako mi je ťažko na srdci, keď si dovoľujú oni. Dievča, ale ty, prosím ťa, neprihadzuj polená do ohňa. Dobre, neprihadzuj. Nemôžu sa preca rozísť pre jednu facku. Neboj sa, mamička, ja preca nechcem, aby sa rozišli. Veď ona ma ani nepočúva. Keby ste videli Emira, ako veľmi ho to mrzí. Videli sme ho chude, chlap ako hora a úplne zničený. Ona je hlupaňa. Keby radšej použila rozum, veď teraz by jej zniesol modré z neba, aby si ju udobril. Všakže, ale ona nemá rozum. A, mami, už prišla Ferryha. Prosím vás, nechajte ju na pokoji, dobre? Choď a otvor dvere. Ty mi budeš hovoriť, ako sa mám správať? No, nepoď sa do toho. Ferryha, drahá, vitaj moja. Pán Levent, jedinou možnosťou pre vašu mamu je operácia. Už sme s ňou o tom hovorili. No, musím povedať, že tá operácia je veľmi riskantná. Takže vy neodporúčate operáciu? V danom prípade je veľmi ťažké tvrdiť niečo konkrétne. Pán doktor, viete, so mnou môžete hovoriť otvorene. Zvládne moja mama tú operáciu, alebo nie? Obávam sa, že by ju asi nezvládla. Vrátim sa o pol hodiny. Učiteľ, priviezol som vašu mamu do nemocnice. Nebodaj ste chorý? Nie, som v poriadku. Chcel som niekoho navštíviť. Maj sa, Mehmet. Pane. Ferryha včera utiekla od toho sviniara. Dievče, preskočilo ti? Chceš sa rozviesť s manželom pre jednu facku? Čo som mala robiť ja, keď ma Mehmet skoro uškrtil? Čo som mala robiť? Dievča, v manželstve sa to občas môže stať. Aj my sme si museli všeličo vytrpieť. Pozri, si už vydatá žena, tak sa podľa toho správaj. Nie si predsa malé dievčatko. Ferryha,
Uvidí, že sa bude snažiť, aby ťa čím skôr získal naspäť. Pozri, napriek mnohým hádkam a urážkam, tvoja teta i švagrina prišli za tebou až pred dvere. Vypočuj nás, aj tvoj otec si myslí, že by si sa mala vrátiť k svojmu manželovi, no. Je mu úplne jedno, kde som, čo? Gosum, poď, postavíme vodu na čaj. Poď, drahá. Ideme. Čo by mal teda robiť? Vydala si sa, ako keby si nemala svoju rodinu. Navyše si doma hrala divadielko. Potom k nám zrazu prišla mama tvojho manžela a začala nám vymenúvať všetky tvoje klamstvá. Uvedom si to, utiekla si k nemu bez vysvetlenia, čo má robiť tvoj otec. Zachoval sa ako otec a poslal nás za tebou a ty sa tu ešte urážaš. Len aby ma z teba neporazilo. Teta, pre tie klamstvá som otcovi ochotná boskávať nohy. Ale nebudete sa mi miešať do života. No, pozrime sa na ňu. Čo to hovoríš? Vydala si sa za neho varí preto, aby ste sa rozišli hneď po prvej hádke? Kvôli tomu si všetkých klamala. A teda, poviem ti, že podľa mňa sa k nemu nemierne vrátiť. To nie je naša vec. Pravda, že by som chcela, aby sa vrátila domov. Želám si, aby sa pomerili. Ale môže zostať u mňa, dokedy bude chcieť. Je tu dosť miesta. Okrem toho, nechcela spať v hostovskej izbe. Takže sme s Korajom na jednom poschodí. Á, Gulsum. Tešíš sa, pretože bývaš s manželom na jednom poschodí? Smutné. Pozri, niečo ti poviem. Feriha sa teraz vzbúrila. Sama utiekla od svojho manžela. Nečuduj sa, ak zajtra príde Koraj a povie, že ju predsa nikto nikam neposlal ani nevyhnal. Nikto sa na ňu nehneval a neurazil ju. Čo na to povieš? Ako to myslíš? Ako to myslím? Hovorím ti, že oni sú pre vás zlým príkladom. Podľa mňa by si ju mala presvedčiť, aby sa vrátila k mužovi. Inak ohrozíš aj vlastné manželstvo. Cerka, počúvaj pozorne. Ak je tvojim problémom to dieťa, keď ho porodí, vás to už nemusí trápiť. Nás už veru zahambili dosť. Správaj sa tak, aby na našich pleciach nebola ďalšia hanba. Ide vám iba o hanbu, však teta. Čo ešte povedal otec? Nech neočierni naše meno, čo budú hovoriť boháči. Milá moja, takže ty si vyvolala obrovský rozruch iba preto, aby ste sa po prvej hádke rozišli? Čo také sa stalo? No čo, dievča? Hovorím ti otvorene, otec ťa naspäť domov nevezme. Buď pôjdeš k svojmu manželovi, alebo iná možnosť nie je. Pôjdeš domov k mužovi a budeš žiť s ním. Tak o tom rozhodnem ja. Potajomky si sa vydala a teraz si sa rozhodla, že sa budeš všetkým na posmech rozvádzať? Uvedomuješ si vôbec, aká je to hanba? Alach, dobrý, tvoj muž musí mať božskú trpezlivosť moja. Vyhodí ťa a všetci sa hneď na teba vrhnú. Nebojíš sa, že zostaneš na pospas zo súdu? Nebojíš sa svojho otca ani brata? No nebojíš? Som zvyknutá báť sa na otca aj Mehmeta teta. Ale odmietam sa báť manžela. No, ako chceš, dievča. Ja som ti povedala svoje. Nech to rieši tvoj muž. Seher. Nech sa páči, čaj. Poď, ideme, dievča. Už ideme? Mami, ano. Dajte si aspoň čaj. Nie, cerka, inokedy. Dobre, teda vezmi to. Majte sa tu dobre. Dokážem si predstaviť, čo ti povedala tá nevychovaná ženská. Dlho bojovala o to, aby boli s Emirom tam, kde sú spolu dnes. Tak ľahko sa nevzdá. Ale teraz, vďaka tebe, konečne zistí, že nič nebude tak, ako si to ona vopred naplánovala. Nie je príjemné vidieť, že moju dcéru používajú ako nástroj v boji. Bolí ma to. Vlastne som ju chcela hneď vziať do Ameriky, ale na nešťastie lekár i hneď striktne zamietol moje rozhodnutie. Verte mi, bude pre nás lepšie, ak tu zostanete. Teda, no tak poď, Seher! Zabudla som si tam peňaženku, teta Hatidže. Chod na zastávku, hneď som pri tebe, dobre? Ak príde autobus, nebudem ťa čakať. Nečakaj. Prepáčte.
Odpustite. Asi je to dôležité. Musím to zdvihnúť. Oh, samozrejme. Prosím. Ako sa máš? Musíme sa stretnúť. To nie je možné. Mám pre teba úžasné informácie. Veľmi cenné. Naozaj? No dobre. Tak mi ich... Povedz hneď. A nechaj na mene, či ti zaplatím, alebo nie. Alebo ich hneď zlož. A už mi nevolaj. Dobre, moja, verím ti. Pretože moja správa ťa určite veľmi poteší. Počúvam ťa. Feriha utiekla z domu. Býva u Gulsum. Opustila manžela. Si si istá? Pravda, že áno, práve idem od nich. Vôbec sa k nemu nechce vrátiť. Stalo sa niečo, pani Aysun? Nejaké zlé správy? Nie. Naopak. Iba som... nečakala, že to bude tak skoro. Feriha... opustila Emira. Koniec, Feriha. Prekonali ste tak veľa prekážok a vaša láska sa pre jednu facku tak ľahko skončí? Tak ľahko pálíš mosty? Mňa tá facka spálila úplne, Gulsum. Snažím sa pozviechať. No teda. Chyť sa Emirovej ruky a postav sa na nohy, tak toto nejde. Nebudem sa chytať ruky, ktorá ma udrela. Dúfam, že nájdeš inú ruku, ktorá ťa bude držať. Moja mama hovorí pravdu. Manželstvo nie je detská hra a ty si to nepochopila. Vy nechápete mňa, Gulsum. Okrem srdca ma Zemirom neviaže nič. Žiadny podpis ani povinnosti. Som k nemu viazaná srdcom a práve to zranil. Nehnevaj sa, Feriha, ale to, čo hovoríš, je detinské. Predstav si, čo som musela vytrpieť a zažiť ja. Čo všetko robím preto, aby som zachránila svoje manželstvo. Prepáč, ale vôbec nechápeš, čo je manželstvo. Nuž... naše chápanie lásky je veľmi odlišné. Ďakujem ti veľmi pekne. Odkáž Korajovi, že mu ďakujem. Feriha, kam chceš ísť? Nechcem, ale musím. Neboj sa o mňa. Čo budeme teraz robiť? Upokoj sa. Nepočula si pani Aysun moja? Nie je to ich prvý rozchod. Rozmýšľam, či to nie je z jej strany iba hra. Možno má jej hra na útek, dokonca nejaký skrytý cieľ. My budeme trpezlivo čakať. Hm? Budeme čakať na ich rozvod? Budeme čakať na správy od pani Aysun. A keď bude otec tvojho dieťaťa potrebovať rameno, na ktorom by sa vyplakal, vtedy nastúpiš na scénu ty. Tie veci patria Jansu. Nosia do jej izby pomôcky na cvičenie. Áno, to prekvapilo aj mňa. Dávajte pozor, aby ste nepoškriabali steny. Dobrý deň. Dobrý deň, Sanem. Čo sa tu deje, prosím? Vyprázdňujete izbu Jansu. Robím iba malé zmeny. Jej veci som zatiaľ preniesla hore. Ako keby sa nemala vrátiť. Prerábate jej izbu na fitness centrum. Sú to iba malé zmeny, Lara.
Iba pár nových vecí. Ale toto... Lara, poďme. Zastavíme sa neskôr. Maj sa, Sanem. Buď sa z nej stáva macocha ako z rozprávky, alebo ňou bola vždy. Je naozaj nemiestne, že prerába jej izbu na fitness centrum. Ale aj ty sa zamyslí nad svojim správaním. Jediný, kto by sa mal zamyslieť, je pani Sanem. Zatvorí nevlastnú dcéru do blázinca a zatiaľ si tu užíva. Podľa mňa sa teší, že sa Jansu zbavila. No teda. Naša Feriha tvrdí, že sa k nemu nevráti. Ale prsteň si ešte nechala na prste. Pravda, že? Nezapredala nás všetkých len pre tie prstene. V poriadku. A čo hovorila Hatidže? Nevráti sa domov? Zostane navždy bývať u Gulsum? Nie, Braček to nemôže urobiť, veď oni majú vlastnú rodinu. Podľa mňa prejde niekoľko dní a ona sa vrhne otcovi do náručia. Mne sa nezdalo, že sa chystá bežať otcovi do náručia. Iste, veď už aj bývala tam hore. U nás sa jej nebude páčiť. Navyše, nikto ju tu nečaká. Manžel ju vyhodil. Privedie si tú tehotnú ženu. Chcem počuť holú pravdu, Hatidže. Vyhodil ju z domu? Prečo sa už nemôže vrátiť? No, Braček, podľa toho, čo mi povedala Gulsum, ju manžel na kolenách prosí, aby sa vrátila. Spí na jej prahu, ale Feriha o tom nechce počuť. Nevykrúce sa stále a povedz mi priamo, čo sa medzi nimi stalo, Hatidže? Braček, ten mladý muž naše dievča udral. Si vydatá a uprostred semestra ústne žiadaš o pridelenie miesta v internáte. Na takéto prípady nie sme zvyknutí. Naozaj sa musím ubytovať v internáte. Prečo? Osobné dôvody. To pre žiadosť nepostačuje. Pozri, Feriha. Pozerám sa na tvoje výsledky v škole. Napriek tomu, že si štipendistka, tvoje známky sa výrazne zhoršili. Takže, pokiaľ nejde o prípad núdze, nemôžem ti prideliť lôžko v internáte. Viem, že moje známky nie sú najlepšie. Ale uvidíte, že o štipendium neprídem. Nemám iné východisko. Uvedomujem si, že nejde o bežnú žiadosť. Ale ak ma neubytujete v internáte, budem spať vonku. Nemám kam ísť. Feriha? Manželka Emira Sarafola. Najznámejšia dcéra vrátnika. Zálej, čo robí na intráku? Možno sa rozvádzajú. Čo sa asi stalo? Asi mu začala liest na nervy. Čo sa deje? Nepustili ťa dovnútra? Nie, ešte som nezvonil. Emir, vie, že ťa pravdepodobne nechce vidieť. Tak odídem. Odídeš a čo? Budeš nocovať v aute? Thank you.
Vítajte. Gulsum, povieš Ferihe, že som tu. Nezdržím sa dlho. Ak nebude chcieť... Feriha odišla. Kam išla? Ja neviem. Povedala, že mi zavolá, ale vypla si telefón. Počkaj, možno sa vrátila domov k otcovi. Emír. Mehmet? Trápi ťa tá facka, čo? Len to povedz. Okrem teba nemá nikto právo udrieť tvoju sestru. No určite. Je to jej manžel. Môže ju aj zabiť. Je mi to jedno. Braček. Na čo zas myslíš? Neviem, čo mám na to povedať. Vieš, koľkokrát som ja udrel svoju dcéru. Jej brat ju udrel na ulici pred všetkými ľuďmi. No, ten jej akože manžel to všetko nevidel. Nevedel o tom. Pôjdem teraz za chlapom, ktorému som nedovolil, aby poboskal moju ruku, a vynadá mu vari za to, že zbil svoju zákonitú manželku. Vôbec neviem, čo mu mám na to povedať, Hatidže. Svetá pravda. Mehmet, Seher, poďte sa navečerať, poďte jesť. Poď aj ty. Dnes večer sme sa všetci nasýtili Ferihinou fackou. Braček, čo bude s Ferihou? Dokedy ešte bude bývať u Gulsum? Dáma sa neponížila k tomu, aby prišla k týmto dverám. Z apartmánu sa nasťahovala rovno do vily. Budeme ju ľutovať. Idem, idem. Kde je Feriha? Čo to trepeš? Povedz mi pravdu, bola tu? Nepostaráš sa o ženu? Ak ťa to tak trápi, nemal si ju byť. My nič nevieme. Feriha je u Gulsum. Nie, odišla. Takže utiekla aj odtiaľ. Len choď, hľadaj ju. Pán Riza, bola Feriha doma? Je to tvoja žena. Tak dosť! Tvoja žena tu nie je. Nebola tu ani nepríde. Tieto dvere sú pre ňu zatvorené. Ona to dobre chápe. Pochop to aj ty. A teraz odíď z môjho bytu. Pozrite sa, ja... Nezaujíma ma to. Ak máš nejaký problém, posaď svoju ženu oproti sebe a hovor s ňou. Keď ste si už založili rodinu, nájdi svoju ženu a priveď si ju domov sám. To je z mojej strany všetko. Nemám žiadne otázky. Odporný sviniar. Ako keby on... Stačí, Mehmet, stačí. Hatidže, ty teraz zavolaj Gulsum. Je Feriha u nich, alebo nie? Nech ti povedia všetko, čo vedia. Už mám toho skutočne plné zuby. Nie, mami, nevieme nič. Určite by som ti to povedala. Dobre, keby sa Feriha ozvala, hneď ti zavolám. Spoľahni sa, mamička. Dobrú noc. Emir si myslel, že išla k našim. Potom prekročil náš prach. Aký prach, Gulsum? Už to naozaj preháňajú. Asi áno. Bol u nás doma. Ujo to nechce prejaviť na vonok, ale určite sa veľmi bojí. Kam inam mohla Feriha ísť? Ani mne nič nenapadá.
Feriha to tento raz prehnala. Naši sú na tom zle a aj Emir je veľmi nešťastný. Chceš, aby sa vrátila domov, ako keby sa nič nestalo? No, predsa sú manželia. Bola to jedna facka. Bola to jedna facka? Gulsum si žena a berieš to na ľahkú váhu? Neberiem to na ľahkú váhu. Podľa mňa má Feriha pravdu. Chápem, že sa hnevá, aj to, že je urazená a cíti sa zranená. Ale podľa mňa to prehnala, keď od neho utiekla. Nechápem ťa. Aj Emir si tú facku vyčíta. Tak sa ho, prosím ťa, nesnaž obraňovať. Ja ho neobraňujem, veď sám vravíš, že si tú facku veľmi vyčíta. Gulsum, toto všetko si povedala aj Ferie? Trochu sme sa rozprávali. Aspoň je jasné, prečo odtiaľto odišla. Dobre, iba ma počúvaj. Volám, aby si sa nebál. Bývam teraz v školskom internáte. Mám sa fajn, neboj sa o mňa. Budem sa asi opakovať, ale nemal by sa už Bulent konečne dozvedieť o tvojej chorobe. Už som ti povedala, že sa s tebou o tom nebudem baviť. Čo ja viem, keby to vedel, možno by sa správal inak. Levent, zajtra cestujem do Izmiru. Musím vyriešiť isté záležitosti s vašim otcom. Prosím ťa, kým sa vrátim, dozri na svojho brata. Aj keď on bude proti tomu. A prosím ťa, rešpektuj moju vôľu. Iste. Vraj sa stratila. A viete, kde je? Neviem. Keďže sa pýtaš mňa, tak si ju naozaj stratil. Pravda, že áno, prosím. Dohodnuté, iste. Zajtra prídeme so synom na súd včas, prosím. Ďakujem. Ďakujem. Advokát nám odkazuje, že sa s ním musíme stretnúť aspoň hodinu pred súdnym konaním. Už len súd nám chýbal k šťastiu. Vidím, ocko, že to pre teba vôbec nie je jednoduché. Tá tvoja nová rodinka si objednala kráľa medzi advokátmi. Seher, netvár sa, že tomu rozumieš.
Rozumiem. Tí ľudia majú kopu peňazí. Platia najlepších advokátov. A čo ten náš advokát? Ten Vary nie je schopný? Nám ho zas spravodlivo pridelil tento obrovský štát. Všetci ovládajú tie isté zákony. Otec, opýtame sa aj na prípad s Vejselom, keď už máme advokáta. Aha. Najskôr ukončíme tento spor a potom preverím veci v banke. Zistím, akú sumu musíme splatiť banke. Je naša chyba, že sme obidvoje taký dlhý čas naivne verili tomu klamárovi. Nuž, mali sme veľa starostí. Mehmet, čo keby si sa o veci v banke odteraz staral ty? Spoľahni sa na mňa, ocko. Už pôjdem, lebo musím zaviesť auto do servisu. Fajn. Dobre, ja sa pôjdem pomodliť do mešity. Braček, ešte mi povedz, čo bude s Ferihou a s tým internátom. A ty, Jenuš, čo? O to, nech sa stará jej manžel. Ďakujem vám, pán profesor. Áno, musím to prepracovať. Dobre, preberieme to neskôr. Feriha? Nechcem sa vypytovať, čo sa stalo, ale si v poriadku? Bývam v internáte, zatiaľ. Nepotrebuješ niečo? Nie, ďakujem. Hľadám si prácu. Hľadáš si prácu, bývaš v internáte, takže si sa rozhodla. Chcem byť chvíľu sama a porozmýšľať. Bude lepšie, ak zostaneš sama, kým sa rozhodneš. Je to ťažké, ale konáš správne. Ja neviem, čo je ťažšie. Prvý raz som zostala sama. Rodina, Emir. Ako by bol všade, aj keď ho nechcem vidieť. Emir je v klubovni, čaká na teba. O týždeň musíte odovzdať projekt, vieš? Viem. Ja som tu stále. Maj sa. Prišla som kvôli projektu. Kde si bola v noci? Na intráku. Na intráku. Ako dlho to ešte potrvá? Pozri, Feriha. Prosím ťa, nemôžeš sa ma báť. Ja sa ťa nebojím. Nechcem sa rozprávať, to je všetko. Prišla som, aby sme pokračovali v projekte. Feriha, ja kašlem na projekt. Chcem sa s tebou porozprávať. Ale ja nechcem. Teraz nie. Dobre, tak nič nehovor. Iba ma počúvaj. Čo mi povieš? Mrzí ma to. Naozaj som to nechcel urobiť. Už sa to nikdy nestane. Povieš mi aj niečo iné? Feriha, nič z toho nevyjadruje, ako veľmi sa preto trápim. Klesol som na úplné dno. To je presne to, čo nechcem počuť. Feriha, bola to moja hlúposť. Nechápem, prečo som sa správal tak surovo. Ja to chápem. Ja tú surovosť poznám od Mehmeta aj od otca. Iba som povedala, čo ma trápi. Nemohol si vystať moje slová, tak si trúfol. Feriha, poznáš ma dobre. Nebol som to ja. Ja by som ťa neudrel. Nechápem, ako sa to stalo. Stratil som rozum. Aký je rozdiel medzi tebou a mojim otcom? A v čom sa líšiš od môjho brata? On nie je chlap, ktorého milujem. Podľa mňa už Gulsom začína chápať, že ma dusí. Ešte musíme chvíľu počkať, ale keď sa jej znova opýtam na názor, myslím, že... Veľa šťastia, Korej. Hande, prosím ťa. Nedokážeš sa tej ženy zbaviť. Vôbec nič sa nemení.
Teraz to nechajme tak. A dokončíme náš rozhovor o 4 roky. Prosím ťa. Oh. Počkaj, nechaj ho na pokoji. Má zlú náladu. Prečo? Zase sa niečo stalo? Feriha od neho odišla. Emir sa vyrovnal s jej klamstvami, ale ona sa nedokáže vysporiadať s klamstvami inej ženy. Tak to nie je. Nepýtaj sa ma prečo, ale tento raz je Feriha v práve. Nezaujíma ma, či je ona v práve. Mne ide o Emira. Vidíš, že je na tom zle. Budem hádať. Úboha Feriha teraz býva vo vašom dome. Nie. Ubytovala sa v školskom internáte. Skutočne? Áno. Počkaj, takže ho vážne opustila? Netuším, ale odišla z domu a Emir je z toho úplne zničený. Je mimo. Kam ideš, Hande? Chcem si niečo vybaviť s dievčatami. Okrem toho ma to teraz s tebou nebaví. Ahoj. Vybývate s Ferihou na intráku však? Presne moja farba. Sú krásne. Vidím, že sa ti páčia. Chystám sa urobiť v hoteli niekoľko zmien. A chcem sa spolu s hotelom zmeniť aj ja. V tvojom živote je veľa zmien. Prečo niekedy cítim v tvojom hlase výčitky? To by ma úprimne mrzelo. A ver mi, nič ti nevyčítam. Len som od teba v týchto dňoch očakávala trochu iné správanie. To je všetko. Ako by som sa mala správať? Jansu sa pokúsila spáchať vraždu. Urobila som pre ňu, čo som mohla. Čo som ešte mala robiť? Spať pred nemocnicou, v ktorej leží? Stačilo by, keby ste sa tak netešili a neprerobili celý byt. Lara! Povedala som niečo zlé? V hoteli ma ešte čaká veľa práce. Pôjdem, iba sa prezlečiem. Čo je? No čo? Zhlboka sa nadýchni. A teraz dolu k nohe. Tlač, tlač. Si veľmi slabá. Ešte raz sa poriadne nadýchni. Nadýchni sa zhlboka. Presne tak, dobre. Mami, to bolí. Si mľandravá. Ešte sa nahni. Veď neprešlo ani 20 minút a ty už nevládzeš. Ak si na tom tak zle po 5 mesiacoch, vieš, ako budeš vyzerať po 9, dievča? Hovorím ti, tlač, neľutuj sa. Určite to robíme dobre. Samozrejme, rob, čo ti prikazujem. V televízii to takto nevyzeralo. Len mi dôveruj. Zvoní telefon. Ty pokračuj, nesmieš vychladnúť. Haló, pani Aysun? Dobrý deň, pani Julia. Včera som nevolala. Potrebovala som sa upokojiť. Naozaj máte veľmi nervózny hlas. Stalo sa niečo? Viete, môj syn je teraz na tom veľmi zle. Feriha odišla z domu. Emir potrebuje pozornosť. Rozumiete, čo vám chcem povedať? Áno, rozumiem vám veľmi dobre. Fajn. Pekný deň. Dovidenia. Ide do izby. Dobre, vrátim sa o chvíľu. Feriha, tak čo, zvykla si si u nás? Áno. Isté je to pre teba ťažké. Keby si sem prišla priamo z bytu vrátnika, páčilo by sa ti tu, ale po manželovom apartmáne prepadla si až sem. To je fakt zlé. Ty si sa prepadla odkiaľ? V tvojom prípade vyliezla. Malý Sarafov miluje svoju mamičku.
Načakáš sa. Pani Sanem je vonku. Užíva si nový život. Čo chceš od Sanem? Ťažká otázka. Tentoraz ti odpoviem. Chcela by som, aby mala štipku svedomia. Nie si voči nej nespravodlivá. A ty sa nesprávaš ako jej advokát. Ale máš pravdu. Je ľadová kráľovná, ale príťažlivá. No teda, vyjadruješ sa ako v rozprávke. Nie si vtipný. Ale ty si. V poriadku, je to smutný príbeh. Dotkol sa tak trochu aj teba. Ale je hlúpe, že sa nem napádaš. Nemôžeš jej vyčítať, že nemá rada Jansu. Ver mi. Ani Jansu nemiluje Sanem. Nuž dobre. Ty si tu fantazíruj o dospelých ženách a už mi nikdy nerob prednášky. Chcem zmeniť celý dizajn hotela od základu. Podľa mňa by sa mala každá izba jednoducho odlišovať. Hala a reštaurácia by mali byť trochu farebnejšie. Aha. Aj moja kancelária, tá je dôležitá. Chcem, aby bola podľa mojich predstav. Aby v nej každý návštevník cítil mňa, dobre? Chcem vám ukázať ešte niečo. Niečo. Pozrite sa. Chce zmeniť celý hotel. Nechápem, ako to chce spraviť. To si vyžaduje opravy. Sú tu hostia a blíži sa sezóna. To nemôže urobiť. Budem od vás v blízkom čase čakať návrhy. V poriadku. Pani Sanem, môžeme sa porozprávať? Prosím, počúvam vás. Nemôžeme prerábať hotel práve teraz, pani Sanem. Nie je vhodný čas na prestavby. Okrem toho, klienti nášho hotela preferujú určitý štýl. Počkajte chvíľu. Toto je predsa môj hotel. Patrí mne. A ja si v ňom želám isté zmeny. Myslel som si, že máte len poverenie od slečny Jansu. Prechodne. To je ale drzosť. I hneď sa vráte do práce. Chcem vymeniť celý personál v hoteli. Ty nerozumieš ľudskej reči. Povedal som, aby si sem nechodila. Viem, že tu nie je Feriha, Emir. Chcem sa porozprávať. Prosím, potrebujem si sadnúť. Tak poď, oddychni si. Môžem dostať vodu? No. Prišla som do tvojho života náhle a obrátila som ho hore nohami. Ale ver mi, že môj život nie je jednoduchší. Čo chceš? Nechcem byť tou zlou ženou. Naozaj som vás nechcela rozdeliť. Ak sa všetko udialo iba kvôli mne, tak... Nie je to iba kvôli tebe. Ja som na vine. Je to moja chyba. Aj tak ma veľmi mrzí, že som sa stala súčasťou vašich problémov. Viem, že ťa to nezaujíma. Si v poriadku? Cítiš to? Kopol. Už cítim, že sa dieťa hýbe. Je to zázrak. Chcela som povedať, že ja... My... sme tu... pre teba, Emir.
Prečo si od nás odišla? Nemohla som tam zostať nastálo. Pozri, naozaj nechcem obraňovať Emira, ale je toho na ňo priveľa. Všetko sa nakopilo a zasiahlo to aj teba, ja viem. Ešte k tomu tá žena, zaskočilo ho to. A finančná situácia. Finančná situácia. Myslel som si, že ti to povedal už dávno. Nie, nič mi nehovoril. Ujo Unal zablokoval jeho účty. Emir žije už dlhší čas iba zo svojich úspor. Takže mu okrem bytu a domu nič neostalo. Kedy sa to dozvedel? Pred pár dňami. Ale mne nič nepovedal. Opäť mi nič nepovedal. Feriha, pozri. Prečo mlčal? Myslel si, že ho nedokážem podporiť? Že neviem, čo je to nemať peniaze? Prečo si myslel, že mi na nich záleží? Trápilo ho to napätie medzi vami. Napriek tomu chcel iba to, aby ste sa presťahovali do nového domu a žili tam spolu. Nehovoril o peniazoch. Teda, peniaze sú našim posledným problémom. Nedokážeme vyriešiť závažnejšie veci. Musím sa vrátiť do izby. Ďakujem, že si prišiel. Pozrieme sa, naša švagrina. Hlupoňa Feriha, len ho nechaj osamotej naďalej. Teta, nepozeraj sa tam. Nechala si tam náušnicu? Výborne. Takže máme dobrú zámienku na ďalšiu návštevu. A cítil, že jeho dieťa kope? Hneď sa otiahol. Mami, nebude to jednoduché. Videla som na všetkom, že ju miluje. Tomu však nebránilo v tom, aby sa v tú noc vyspal s tebou. Však. Či to bude ľahké alebo ťažké, to je úplne jedno. Nakoniec vyhráme my. Vypni ten telefón. Aha. O chvíľu príde tvoj manžel, aj môj brat a odhalia ťa. Aj tak nezdvíha. Samozrejme, veď volám ja. Feriha, toľko si vytrpela, aby si ju vzal a teraz tvár hlúposti. Veď počkaj. Zatiaľ, čo ty spíš, tá žena je u vás doma. Uvidíme, čo povie. Prosím. Pán Emir, pripomínam vám zajtrajšie súdne konanie. Nemusíte sa zúčastniť. Chcel som vás len informovať. Súdne konanie? Ide o žalobu vášho otca na Rizu a Mehmeta Yilmazovcov. Sprisahali sa proti mne. Nechcú ma medzi seba prijať. Sanem, berieš to príliš vážne. Prepáč, ale tento hotel naozaj nevyzerá ako miesto mocenských bojov. Alebo ho ty berieš na ľahkú váhu.
Keby som si ho bral na ľahkú váhu, neotvoril by som si tu bar. Znervozňuje ťa problém z Jansu a odráža sa to na hoteli. Prepáč, ale snažím sa iba o to, aby bolo z toho hotela krajšie miesto. Priznám sa ti, že ani mne sa nápad s prestavbou nepozdáva. Čo už? Ja som sa už rozhodla. Odteraz to bude každý vedieť, kto tu má hlavné slovo. Sanem, dám ti radu obchodníka. Skôr ako sa zabehneš, nebuď taká panovačná. Nezmením sa. Jednoducho som panovačná. Priznám sa, že ti to veľmi pristane. Čakám, pýtaj sa. Čo? Na dieťa, na Emira. Prečo zrazu nebývam s manželom? Kto je Emir? Kto je Emir? Ty bývaš v internáte. Chodíš tu do školy, ale pritom nevieš, kto je Emir. Teraz som prišla z Azerbajdžanu. Som na výmennom pobyte. Takže ty o ničom nevieš? Neviem. Ja som Feriha. Aynur. Počuj, Feriha. Ten Emir ublížil ti? Si to zvládla. Vlastne si to neuvedomuješ. Čo ja viem, možno som to nezvládla. Čo s vami teraz bude? Neviem. Neviem, čo mám robiť. Čo chcem. Neviem vôbec nič. Feriha, naozaj nevieš nič? Viem, že ho veľmi milujem. Ale na tú facku nezabudne. Pozri sa, veď to je Emir. Zabudla si si niečo? Prosím ťa, povieš Emirovi, že som už v škole. Ale... Prosím. Ahoj, ty asi čakáš na Ferihu. Už odišla, je v škole. Ďakujem. Mehmed, ja chcem ísť s vami. Veď nemôžem sedieť doma ako 5 peňazí. Ha? Nevymýšľaj, čo by si tam robila? Nech vám Allah pomáha. Dúfam, že sa vrátite s dobrými správami. Uvedomuješ si, akí sme hlupáci? Konečne sme sa stali rodinou a mohli sme sa tých naťahovačiek zbaviť. Sme v tom až po uši. No veď počkaj. Keď sa my trápime, čo bude s nami, pani Feriha si nebude pokojne vyspávať. Veď počkaj. Vieš, že dnes je veľký deň, Feriha? Aký deň? Dnes sa koná súdne pojednávanie tvojho svokra proti tvojmu otcovi.
Chápem to správne. Navádzaš dievčatá na internáte, aby robili Ferihe zo života peklo a ona sa preto rozbehla Emirovi do náručia. Presne tak. Páni, vidím, že život je plný prekvapení. Hande, si v poriadku. Uvedomuješ si, že tvoja hra sa nakoniec zvrtne v prospech Ferihy a ty jej tým vlastne pomôžeš. Kašlem na Ferihu, Nehir. Bolí ma, keď vidím Emira v takomto stave. Je na tom naozaj zle. Ak budeš šťastný len vtedy, keď sa k nemu vráti Feriha, som povinná to urobiť. Emira si už nechala na pokoji. Teda, zdá sa, že na rade je Koraj. Koraja nespomínaj. Koraja urobíš šťastným jednoduchšie ako Emira. Nezatratím svoje šťastie iba preto, aby som mu dala falošné šťastie. No, zatiaľ nie si veľmi šťastná. Ozaj. Stretla som tú tehotnú babu. U kaderníka. Odkiaľ ju poznáš? Len tak sme sa zoznámili. Počúvaj. Môžeš mi dať jej číslo? Môžem. Na čo ho potrebuješ? Chcem sa len tak zoznámiť. A bližšie spoznať budúcu mamičku. Zase sa do niečoho zapletieš. Haló? Ruja? Tu Hande Gesginová. Pán Unal, nečakal som, že prídete. Z osobných dôvodov si to nenechám ujsť. Už len pohľad na toho podliaka ma dostáva do vývrtky. Mehmet, snaž sa ovládať svoje oči, ústa, ruky aj nohy. Prosím ťa, nevytáčaj ma. Žalobca Unal Sarafolu, obžalovaný Mehmet Yılmaz, Riza Yılmaz. Čo tu hľadá ona? Poďme, Mehmet, poď. Tak ako? Dobre, a ty? Takisto. Kde je Hande? Musela ísť, má prácu. Akú prácu? Prenatálne poradenstvo. Poradenstvo? Vieš, tá Emirova tehotná známa. Aha. Stretli sa v kaviarni. Zase začínaš, Hande. Bravo. Gratulujem ti. Rozmýšľala som, kde sa to dievča stratilo. V noci som ťa už nestretávala. Vidím, že si na to mala dobrý dôvod. Áno, nočný život už nie je nič pre mňa. Teraz vidím, že je naozaj koniec. Prekvapilo ma, čo som čítala. Ženatý kamarát má ďalšiu perspektívnu snúbenicu. V novinách to trochu prehnali, veď asi poznáš novinárov. Nevedela som, že je ženatý. Bol to aj pre mňa šok. Pozri sa. Ich láska už prekonala veľa prekážok. Jednou z najväčších som bola ja. Aj keď som im veľmi znepríjemnila život, nerozdelila som ich. Keď je to tvoj cieľ, ver mi, nerozdelí ich nič. Ani dieťa, ktoré čakáš. Ja s ním nebojujem. Chcem iba to najlepšie pre svoje dieťa. Emir ti neverí. Uverí, keď sa narodí dieťa. Prečo si nečakala, kým sa narodí? Stálo to za ten stres? Po pôrode by mu urobili test otcovstva. Toto si nemusela prežívať. Vieš, keby som ja po jednej noci otehotnela a bola by som natoľko naivná, že by som si to všimla až neskoro, čo by sa mi nestalo. Vlastne taký naivný nie je nikto. Čo sa snažíš naznačiť? Ruja, viem, že tú vec s novinármi si zariadila ty. No a otcom dieťaťa nie je Emir. Ak o tom sama pochybuješ, nesprávaj sa tak rozhodne. Zaraď spiatočku. O 4 mesiace to oľutuješ. Ver mi, ja si s novinármi rozumiem. Premysli si to. Nič sa nezmenilo však. Si stále rovnaká. Zahrávaš sa s ľuďmi. Zase hráš o Emira.
No iste. Prišiel si, uvidel si ma s Rujou a všetko si pochopil, však? Tento raz som ti veril. Napriek minulosti. Napriek tebe a napriek všetkému som tento raz v nás dvoch uveril. Koraj, nehraj tú prihlúplú tragédiu. Tragédiu? Môj život je tragédia, kým si pri mne. Nič sa nezmenilo. Ty si sa nezmenila. Ani tvoje city Gemirovi, ani moja hlúposť sa nezmenila. Neviem, či ťa poslal Emir alebo jeho žena, ale keď sa narodí moje dieťa, budete sa všetci hanbiť. Ty si sa jej vyhrážala? Kvôli Emirovi? Pozri. Vystihol si to. Zase hrám kvôli Emirovi. Po krivej výpovedi obžalovaného Mehmeta Yılmaza na polícii a z nej vyplývajúcej sťažnosti obžalovaného Rizu Yılmaza, ktorá nespravodlivo obvinuje Emira Sarafola, sme preskúmali mnohé oficiálne dokumenty. V novinách a na internete sa vyskytli mnohé správy o únose Ferihy Yılmazovej mojím klientom, synom Unala Sarafola, Emirom Sarafolom. Tieto správy očiernili meno môjho klienta a navyše mu spôsobili psychickú újmu. Aspoň som zabudla na vlastné problémy, keď som sa snažila pomôcť Demirovi. Je to naozaj strašné. Jednu noc si chceš užiť, chvíľka nerozvážnosti a bum. V tvojom živote už nebude nič ako predtým. Ani pre Ferihu, ani pre Emira, ani pre tú tehotnú ženu, ani pre dieťa. Je to hrozné. Zo všetkých, koho si vymenovala, ma zaujíma iba Emirovo nešťastie. Takže aj Ferihino. Pretože Emir je nešťastný vtedy, keď Feriha. Naozaj si to zavesila na klinec? Neuveriteľné. Je to predsa Emir. Ani ty mi neveríš. Ani Koraj mi neverí. Vlastne ani Emir by mi asi neveril. Ja si však verím. Lebo iba ja viem, čo naozaj cítim. Ctihodnosť, považujem výpoveď môjho klienta Emira Sarafola ako súčasť dôkazov. Nevypovedali krivo. Uniesol som Ferihu Sarafolovu. Hovoria pravdu. Tu je napísané Feriha Yılmazová. Povedali ste Sarafolová? Je to moja manželka. V čase únosu sme neboli manželia. Yılmazová bolo jej rodné priezvisko. Ctihodnosť! On klame. Nikto ma neuniesol. Ušla som sama. Gratulujem. Zahrali ste pekné divadielko. Mehmed, mlč. Tak čo, pán Riza? Ha? Spravodlivosť vás už nebaví? Teraz sa snažíte urobiť klamára aj zo svojho syna, ha? Rozprávajte sa s otcom slušne. Mehmed, nepočúvaj ho. Vaša dcéra je ako gramofón. Zasekla sa a opakuje dookola pravdu. Neurážajte môjho otca. Čo sa tu nadrapuješ, ty chudák, ha? Mehmed, poď, synak, poďme. To ešte nič nebolo. Ešte uvidíte, budete sa plaziť pri mojich nohách. Ešte sme neskončili. Budete sa plaziť ako psi. Ty! Postupne vás všetkých zničím. Aj za toto mi zaplatíte. Veď počkajte. Zničím vás, vy špíli. Thank you.
nechápem, prečo si to urobil. Na čo to bolo dobré? Som presvedčený, že môj otec si to zaslúži. Aj tak to bol úplne zbytočný proces. Tak som ho chcel skrátiť. Vôbec ma nezaujíma, čo si zaslúži tvoj otec. Nechápem, ako si to mohol urobiť. Čakal si, že budem mlčať? Iba preto, lebo som klamárka? Feriha, nepreháňaj. Ty si to prehnal. Bolo to od teba neúctivé. Ty vieš dobre, že vždy preháňam, keď nie si pri mne. Prišiel som napriek tomu, že sa cítim previnilo a nedokážem sa ti ani pozrieť do očí, Feriha. Ja som pre tebou nikdy neutekal. Ani za tie najhoršie veci, ktoré som v živote urobil, som sa nehanbil tak ako teraz. Toto nechcem počúvať. Ale musíš. Pretože ja ti to musím povedať, Feriha. Počúvaj ma. A ty si ma počúval? Dotklo sa ťa, čo som ti povedala. Nezvládol si to. Tak si našiel rýchly spôsob, ako ma utíšiť. Ani si nepočul, čo som ti chcela povedať. Počul. A mala si pravdu. Ale bolo toho na mňa pribeľa, Feriha. Nezvládol som to. A nie preto, lebo ty si žena. Preto, lebo si ťa s iným chlapom nedokážem ani predstaviť. A máš pravdu. Asi som slaboch. Raz si mi povedal, že ti je jedno, či máš pravdu. Tento raz je to jedno mne. Drž sa odo mňa čo najďalej. Čo sa stalo, braček? Kde je Mehmet? Áno, chápem. Dobrú noc. Dnes v noci zostane vo väzbe. Veľakrát som si myslel, že som všetko pokazil. Tentokrát som fakt pokazil úplne všetko. Vieš, prečo je to také ťažké? Prvý raz ju nemôžeš z ničoho obviniť. Zvykol si si, že bola vždy na vine ona. A teraz si prvý raz naozaj na vine ty. Povedal si Hande niečo zlé? Iba to, že ťa stále miluje. Chcel by som sa znovu vrátiť do tej kaviárne. To jediné si naozaj prajem. Vieš, čo by som chcel teraz ja? Ísť na internát, chytiť Ferihu za ruku a priviesť ju domov. Nech sa hnevá, kričí, zničí byt. Nech sa na mňa ani nepozrie. Nech mi tisíc ráz vynadá, že som slaboch. Len nech je to. Chcem iba to. Vydrž. Ona od teba žiada čas. Tak by si jej ho mal dať, Emir. V živote som sa ničoho nebal tak ako času, ktorý odo mňa chce.
Chcete s nami pracovať? Áno, rozumiem. Ďakujem veľmi pekne. Oznámim to dcére. Pekný deň. Môžeš navštíviť Jansu. Našla som si prácu. Naozaj? To je úžasné. V kaviarni hneď za rohom. Á, to je super. Chcela som sa niečo spýtať. Je tu nejaká práčovňa? Feriha, už 3 dni chodíš v tom istom. Chceš si to obliecť zas? Musím ísť domov po veci, ale stále to odkladá. Bojíš sa ísť domov? Ja nechcem sa tam stretnúť s Emirom. Neviem, kedy je a kedy nie je doma. Okrem toho nechcem, aby ma tam videli naši. Dobre. Emir Sarafol, to je prekvapenie. Dobrý deň. Nevidel som ťa v našich podnikoch už veľmi dlho. Za čo vďačíme tejto rannej návšteve? Hľadám si prácu. Prácu? Chcem tu pracovať. Nútiš ma, aby som si myslel, že ťa sem otec poslal pre zábavu. Chceš opustiť kráľovský podnik a pracovať u nás na nižšej pozícii? Viem, že nie som v škole najlepší, ale bez problémov ju dokončím. Zbieram odborné skúsenosti od 18 rokov. Ja nechcem, aby ste zo mňa hneď urobili manažéra, ale niekde asi musím začať. Musím pracovať. Syn Unala Sarafola chce odo mňa prácu. Pozri sa, chlapče. Dlhé roky sme s tvojim otcom síce najväčšími, ale férovými konkurentmi v nočnom živote. Rád by som pracoval so šikovným mladíkom ako si ty, no uvedom si, že by to pre nás znamenalo vojnu. Naozaj musím pracovať. U vás alebo inde. Fajn, keby ste si to rozmysleli, moje číslo máte. Dovidenia. Braček, pôjdem s tebou. Nie, nie.
Ty len zostaň doma. Ja pôjdem. Ha, možno ho už pustili. A, snáď. Riza Yilmaz? Áno, to som ja. Feriha, nerob to. Emir, prosím. O čo ma prosíš? Zbalila si si veci a odchádzaš. To je všetko, skončili sme. Obaja teraz potrebujeme čas. Nemôžeme zostať spolu, Emir. Nepôjde to. Priznávam, že som urobil chybu. Neveríš mi? Nevidíš, že ma to strašne mrzí? Tvoja ľútosť mi ale nepomáha. Zabudnúť na to, že si ma udrel. Ani nepomôže. Chcem to prekonať, ale nedokážem to, keď si pri mne. Potrebujem byť chvíľu sama. Chcem o všetkom porozmýšľať. Ako dlho to bude trvať? Neviem. Nechcem, aby si odišla. Aj tak som na tom zle, nevidíš to? Nevyriešim to, keď si pri mne. Feriha, nemôžem žiť bez teba. Neuvedomuješ si to? Už nedovolím, aby ma zaslepili moje city. Ak sa budem na teba ešte chvíľu pozerať, nedokážem odísť. Zabudnem na svoj smútok, ale nič sa nevyrieši. Pri každej maličkosti si na to spomeniem. A bude to ešte horšie. Tak toto iste neprekonáme. Urobili sme to veľa ráz. Nespravím tú istú chybu. Pokojným hlasom, že ti niekam spadla náušnica. Potom sa budeš tváriť, že ti prišlo zle. Pochopila si ma? Pochopila. Výborne. Môj spoločník bol zodpovedný za tieto veci, pane. On platil... To my nemôžeme vedieť. Máme príkaz od exekútorov. Prislúbili ste zaplatenie dlhu, ale platbu ste neposlali. Akí exekútori, pane? Ja som veru nikomu nič nesľuboval. Pán policajt, môj brat je nevinný, verte mi. Zatknite toho muža, ktorý je naozaj vinný za neplatenie dlhov, ale môj brat má problémy so srdcom. Ocko! Ocko!